ne sedim, za nikim do hajku ne hodim. Ne sedim, sinečku, ne sedim, za nikim do hajku ne hodim. S toho enom spasma, solo si ja radam. Ne sedim, sinečku, ne sedim, za nikim do hajku. Ďakujeme vám pekne. Dúfame, že niekedy sa ešte uvidíme. Milí priatelia, Mijavskí heligonkári to tu perfektne rozparádili, ale ja ešte poprosím jedného z vás, keby vytiahol niekoho, kto vyhráva úžasné CDčka zo spoločnosti SMS Recording, tak poprosím, či z kraja? Ja. Tak z kraja. Áno, ja prečítam číselko. A je to číslo 1-2-5-0-6-2-5. Nech sa páči tu do zákulisia a ďakujeme veľmi pekne, Mijavskí heligonkári!